Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, sledujete a počúvate 24 podcast o počasí a klíme. Moje meno je Miriam Jarošová, pretože sme v období, keď bolo Kataríny, bolo Ondreja, Lucia už tiež pomaličky prešla, sme v advente, tak poďme sa porozprávať o tom, akú úlohu mali a stále ešte majú pránostiky v meteorológii. Pýtať sa bude mojej dnešnej hostky, pani Kataríny Nádaskej, etnologičky. Dobrý deň, pani Nádaska. Dobrý deň a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Tak ja som taká naspidovaná a čakám, že čo všeličo sa dozviem, lebo viete, knižiek o pranostikách je veľmi veľa, pranostik je veľmi veľa, ale je to také, by som povedala, neučešané, tak predpokladám, že dáme tomu nejaký, odkiaľ to vyšlo, kam sa to pohybovalo a kam to teda ide. Ale najskôr, čo to vlastne tá pranostika je? No, v podstate tých definícií je niekoľko, a tak ja siahnem po takej vlastnými slovami povedanej definícii, že je to v podstate pranostika, môžem povedať, že také príslovie a porekadlo, ale je vždy tematicky spojené s pozorovaním prírodných javov, hlavne počasia, a ide o prognózy počasia moderným jazykom povedané. Čiže v minulosti tie pranostiky boli veľmi dôležité, pretože boli takým voditkom pre roľníkov, my vlastne ako Slováci máme tie korene v tej roľníckej kultúre, takže pre roľníka toto bolo alfa a omega. A kedy napríklad začať siať, kedy ich začať kosiť a podobne. No a ide o žáner ľudovej slovesnosti, ktorú označujeme ako parémia. Hej. Takže toľko k takej suchej definícii, ale treba povedať, že ono potom tie pranostiky sa, ja to tak stručne poviem, že sú také kalendárne, napríklad tie boli veľmi dôležité, pretože oni predpovedali počasie alebo úrodu v časovo vzdialenejších intervaloch, že napríklad uvediem príklad, hej, že mnoho snehu v januári, malo vody v apríli a v máji. A oni si trúfli na dlhšiu prognozu, ako si trúfneme no, my teraz. Ale to je presne vy ste v úvode spomínali toto obdobie také adventné, sme už tak za chvíľu jednou nohou v tom vianočnom období. A to naozaj bolo obdobie, ktoré naši predkovia ho jednak nazývali, že stridžie dni. Ano. A jednak teda tých predpovedí dlhodobých počasia bolo strašne veľa, obzvlášť oni vyvrcholovali v podstate v tom čase od štedrého večera až po Silvester alebo od Lucii do štedrého večera. Mm-hmm. Čiže a neviem nie sa čomu diviť, to boli Vianoce sú kresťanský sviatok, ale aj starí Slovania mali ten sviatok zimného slnovratu. To znamená, že mnohé tie pranostiky, ktoré sa u nás dlhodobo odovzdávali v podstate tou ústnou formou, ale majú korene povedzme v antickom svete. To čiže je tak staré? Lebo chcela som sa spýtať, že kedy vlastne vznikali, alebo kde a kedy majú svoje korene, lebo samozrejme, že odniekiaľ prišli, zrazu tu len neboli, ale odniekiaľ sem doputovali. Áno, hneď sa k tomu budeme venovať, len dokončím, teda, že sme hovorili, že teda sú to tie kalendárne, to sú také tie akože naozaj dlhodobé prognózy, čo je teda zaujímavé, ale tak niekedy to akože aj vychádza, taká medardová kvapka, 40 dní kvapka, alebo psie dni, hej, ktoré sú v lete, no, veľmi teplé a veľmi horúce a dusné. Hej. No ale potom sú teda také tie symptomatické, ktoré vyjadrujú zase tú krátkodobú predpoveď, čiže to sú signály, ktoré my môžeme aj vizuálne
a zmyslovo teda zachytiť, že či príde dážď alebo pekné počasie. Mm-hmm. Čiže to sa napríklad, ja to poviem, že veštilo, ale teda predpovedalo sa to, aj keď teda je v tomto slova zmysle. No to by som sa teda ohradila, keby ste povedali teraz o predpovedi počasia ako o veštbe. Hej. Ale jasné, tak ja to berem z hľadiska histórie, však meteorológia je úžasná veda, ale je pomerne mladá veda ešte. Tak. Keď, no. Takže áno, tie predpovede tam boli z tvaru slnka, mesiaca, hviezd, rôzne atmosférické úkazy. Napríklad, keď zore večerné zapadali a boli také akoby krvavé, tak sa hovorila oblaky dookola, že teda bude vietor na druhý mm-hmm. deň alebo podobne. No, takže toto, to sú také, alebo aj správanie zvierat, ľudské pocity, že napríklad, keď hory hučia, bude pršať, alebo keď áno. poznáme to v ďalších iných výrokoch, keď horí fajčia, bude ale pršať. Bude pršať no, tak keď to, sa to vyparuje. To, jasné. A ono to napríklad na tých horách to aj tak do veľkej miery aj funguje. Aj to funguje, áno. No dobre, ale kedy vlastne tie pranostiky, kedy môžeme povedať, že toto je obdobie, kedy pranostiky vznikali a kedy si naozaj tie naši predkovia začali uvedomovať nejako tie súvislosti? No ja by som povedala, že to by sme sa museli vrátiť pomerne dávno do histórie a spomeniem napríklad taký epos o Gilgamešovi. Veď to, až tak? To mnohí naši poslucháči, diváci poznajú. Krásny epos, kde je v centre taký hrdina Gilgameš, král. A z tohto eposu sa dozvedáme, že napríklad starí Sumeri sledovali už tie prejavy a dôsledky atmosférických zmien. Môžeme si zobrať, ja neviem, starých Babylončanov, Babylonskú ríšu, Chaldejskú ríšu, Egypťanov, starovekú Indiu, Čínu. Čiže a keď to tak zhrnieme, tak vlastne nám vyjde z toho, že tak ako sme hovorili v vode, že všetky tie kultúry, rolnícke kultúry, mm-hmm. lebo to boli kultúry, ktoré vlastne vyvstávali prvé štáty, dá sa povedať. A tie prvé štáty fungovali práve na tej spoločnej takej delbe práce tých rolníkov, že sa podala, teraz ideme všetci orať, hej, lebo tak bolo to potrebné, aby to tak bolo. A tu tie predpovede počasia boli samozrejme veľmi dôležité. Už teda nehovorím, ale pokračujeme ďalej. O tom musím povedať, že to boli začiatky samozrejme, ale potom prišiel antický svet, staroveký Rím a Gréci. A Gréci napríklad, to je veľmi zaujímavé, že tie grécké grécke mesta napríklad oni už povedzme v tom 5. storočí pred našim letopočtom zase to máme dokladované, že bolo zvykom v gréckych mestách verejne vystavovať také kalendáre, to boli mm-hmm. také kalendáre na nastoknutie, ako verejne, a teraz, aby každý občan sa mohol, či bol z vidieka, či z mesta, aby sa mohol teda nejakým spôsobom oboznámiť, že aké tie predpovede počasia krátkodobé, ale aj dlhodobé budú. Takže vidíte, že naozaj v tom čase o také racionálnej meteorológii ešte nemôžeme hovoriť, ale tie zárodky sú, ako pri každej vede, veľmi staré. A na čo sa zameriavali? Moja predstava je, že pravdepodobne teda vzhľadom na to, že to boli poľnohospodári, tak na to, či bude pršať, nebude pršať, lebo faktom je, že starí Indovia mali prvú zrážkomernú sieť na svete vôbec. Zrážky boli prvý prvok, ktorý sa systematicky meral a netreba sa tomu ani diviť, lebo keď napršalo, bolo dosť ryže, všetci mali čo jesť a všetci boli spokojní. Hej? Takže dá sa povedať, že tie pranostiky ako prvé vznikali ozaj preto, že tí naši predkovia potrebovali vedieť také základné veci, aby ich rodiny a aby teda ich spoločenstvo prežili. No určite áno, napríklad tak u nás, ešte sa teraz vrátim trošku k nám, aby sme si to tak prebehli, že u nás žili najprv Kelti, potom starí Slovania samozrejme, ktorí takisto mali svoju kultúru, len tam teda je trošku problém, že predsa nám nezostalo veľa tých rukolapných dôkazov z toho nášho územia, ale keď teda Konštantín a Metod prišli z Byzancie, tak oni naozaj niektoré do tých svojich diel rôzne druhy takých
príslovných výrokov implementovali, ktoré teda povedzme pochádzali z Byzancie. Mm-hmm. A potom vlastne ako prvá škála tých škôl, ktoré u nás vznikajú od toho 11. 12. storočia, to boli cirkevné školy pri kapitulách, mm-hmm. ja neviem, alebo pri kláštoroch ako Bratislava, Nitra, Hronský, Beňadik. A tieto školy mali obrovský význam, pretože tým, že oni boli to vlastne reholné alebo mnišské školy, tak tie jednotlivé rehole, oni boli také, by som povedala, že medzinárodné. Hej. To znamená, že v každej európskej krajine pôsobili, keď sa bavíme o 12. storočí, alebo väčšine európskych mm-hmm. krajín. A tie poznatky práve ako z toho predpovedania počasia, alebo teda, tak to sa samozrejme odovzdávalo aj po tej reholnej línii. Preto v tom 12. storočí v podstate tie reholné školy boli mimoriadne teda zastrešovali vlastne vtedajších vzdelancov. No ale potom povedzme neskôr, keď to pokračovalo a ďalej, tak tam sa používali také takzvané cistojany. To boli ako keby také veršovačky. Ja môžem uvieť taký príklad. A tam už sa vlastne dostávame. Je to z roku 1376, čiže si zoberme, že je to 14. storočie, druhá polovica. A zaujímavé, že to už teda tá slovakizovaná akoby čeština, alebo to máme aj zapísané, čiže nie je to ani v latinčine. Mm-hmm. Ale je to už taký v úvodzovkách domorodý jazyk. Áno, že do Prahy Vaňka, to je Václav, ano. Do Prahy Václava Nesu, volajíce Žehože, to je Gregor, ano. Z lesu, uh-huh. Gertrude šel Ben, teda Benedikt, orat, a máži, zvestovanie pani Márie, šel k daru dávať. Čiže znamená, že je tam tá veršovačka, aby sa to akože skôr a rýchlejšie zapamätalo, pretože toto boli, ja jednak hovorím, že samozrejme tí mnísi písať vedeli, čítať vedeli, tam bol hlavný taký jazyk vzdelancov v tomto období 12-13, a potom neskôr vzniká Akadémia Istropolitana, mm-hmm. ale to bola latinčina. Ale pre tých rolníkov, pre ktorých to bolo hlavne, tak sa to odovzdávalo sa to najskôr teda takej tej miestnej. Tak, a odovzdávalo sa to tou ústnou formou, ano. A preto sa to tak aj veršovalo, aby sa to rýchlejšie teda zapamätalo. No a samozrejme potom postupne vznikajú aj na našom území také tie prvé kalendáre, ale tie kalendáre boli zaujímavé, to sa nedá porovnať, samozrejme ani by som to nenazvala, ale aby sme si to vedeli približiť, mm-hmm. že o čom to bolo. Tak nazývame to kalendáre, ale bolo to v takom zmysle tej časovej postupnosti, že bola tam aj túžba nazrieť do budúcnosti, dozvedieť sa, čo to o tom následujúcom, ja nepreto hovorím, že taká veštba, mm-hmm. lebo nás sa veštilo napríklad, ako sme hovorili, nazývalo sa to, že veštba mimo mňa, čiže veštba z tých atmosférických mm-hmm. javov, alebo z toho ako lastovičky krúžia, hej, mm-hmm. ľudia si to všímali, tieto javy, a teda keď tá lastovička tak lietala pri zemi v lete, tak bude búrka, bude dáž, bude pršať. No a ale bola tam, a to presne, čo aj vy hovoríte, je fakt stále o tom istom, ale je to tak, že prečo to tí ľudia chceli? Okrem prirodzenej zvedavosti, samozrejme, potrebovali sa hospodársky zabezpečiť. To bola alfa omega, na čo nesmieme zabúdať, že stále sa bavíme o tom, že na našom území teda dominovali rolníci, pre nich bola tá pôda veľmi dôležitá a úroda samozrejme, aká bola. Lebo po tom krásnom lete prišlo také obdobie, ako máme teraz, zima, kedy oni tie predpovede samozrejme boli nepresné, ale zhruba si, viete, oni boli odkázaní na to, čo si tak nič iné nemali. Áno, no tak keď bola zima neočakávane dlhá a teda naozaj tá jar neprichádzala, ale im už jedlo dochádzalo, tak bol problém. No a problém nielen pre ľudí, ale aj pre zvieratá, samozrejme. No takže kvôli tomuto, no a tu musíme, ale samozrejme, sme období stredoveku, tak tu sa musíme baviť teraz to, nechcem, aby ste sa pobúrili, ale teda použijem to ešte v takom slova zmysle, že nemôžeme hovoriť o astronómii celkom, ale tá astrológia. Áno, hej, čiže, áno. To tam zohráva. Ale veď, áno, veď v meteorológii máme, že
astrometeorológiu a tá astrometeorológia, ona vychádza z astrológie a z toho však Kepler sám sa snažil urobiť predpoveď počasia podľa toho, ako je mesiac postavený voči niečomu inému a chvála Bohu, že si to zapisoval, lebo tým, že si to zapisoval a vieme, že teda bol aj trošku sklamaný, že mu to nevychádzalo, ale zároveň sú to údaje, prvé údaje o tom, o pravidelné merania o tom, aký bol chod vlastne počasia na danom mieste. Tak ako na jednej strane varili z toho, čo mali a snažil sa to, čo vedel a to, čo pozoroval, dať do nejakého výstupu. Veď to je úžasná vec. No a presne, ja teda na to nadviažem teda, a som rada, že ste použili aj vy ten výraz astrometrog. Som si myslela, že teraz ako súviete hnevať na nejaké nie, to užívam. Ale to je normálne ale, taká jedna vetva meteorológie. No, hej, a v tomto období teda dokonca treba povedať, že bola až na takej špičkovej úrovni, teda stále sa bavíme o tom 13. 14. storočí, pretože ona nebola napríklad prístupná astrometrológia každému, ona predsa len bolo potrebné mať nejaké a pomerne dobré matematické znalosti, mm-hmm. astronomické znalosti. A hlavne museli ste to aj vedieť napozorovať. Aj nejaký ten prístroj, aký taký. No. Presne tak. A k tým predpovediam počasia, tam sa zostávali predpovede počasia podľa konštelácie hviezd na celý áno, rok. Áno. Ale boli tam aj teda horoskopy, to viem, že pánovník si dal robiť vlastný horoskop a podobne, to sa tak trošku prepájalo. No a tieto horoskopy a predpovede počasie sa potom opisovali, my si ich odpisovali a vydávali sa v takých prvých almanachoch a tie prvé nejaké písané predpovede počasie sa by sa mohli nazvať, že planetáre. Hej, mm-hmm. Planetáre. Mm-hmm. Teda planetáre podľa názvu tak možno dobre, možno zle. Aké sú vzájomné postavenie planét, takých ano. Tých rozhodujúcich planét? A mali tam aj takú, že planetu roka, tá, ktorá bola akože tá úvodzovka hriadiaca pre celé to, ano, pre tak, celý ten rok? Tak každý rok to bolo iné, ale čo si spomínam, tak tam bol Mars, však Mars používali už antický svet, hlavne Rímania. Tí boli takí na to založení. No. Takže ono, ale čo bolo teda pre nás zaujímavé, tak to sa napríklad aj títo starovekí učenci, oni stále vychádzali z Ptolemája a proste z niektorých tých diel, ktoré boli cenné samozrejme v tom, nielen antickom svete, ale ako sme hovorili, no podarilo sa na základe objavu až a rozlušteniu klinového písma, mm-hmm. teda k niektorým tým veciam dostať, no ale tak niečo sa šírilo tým opisovaním normálne ďalej. No a potom napríklad, to bola veľká zmena, však v Prešporku teda sme mali Akadémiu Istropolitánu, myslím rok 1467 a tu pôsobili astronómovia, ktorí mali mimoriadny rang v tom čase, akože významný európsky. Ja neviem, bol Jan Miller Regiomontanus alebo Martin Bilica z Olkucu, Martin Ilkus z Krakova, Vavrinec, Koch z Krompach, to je mimochodom veľmi zaujímavá postava vedca, ktorý pochádzal priamo z Krompach. Čiže... Mm-hmm. No a Regiomontanus bol jeden z prvých zostavovateľov kalendárov a on teda sa podujal, on to začal, že zostaviť kalendár, ktorý by nebol len pre tých učencov, mm-hmm. ale vlastne pre širšiu verejnosť. Mm-hmm. Čiže on vychádzal z tých vedeckých poznatkov svojej doby, ale snažil sa ich prispôsobiť tak, aby im ľudia akoby rozumeli. Čiže a tam práve sa stretávame u neho s mnohými takýmito pránostikami, ktoré... Ja nechcem povedať, že ich on dotváral, hej, pretože, ale zrejme existovali, keďže sa jasne, tam... Jasne, tak ako asi by ich toľko iba nevytvoril, hej, teda, asi odniekiaľ ich zobral. Hej. A zachovala sa nejaká pránostika z tých čias? No zachovalo sa to, čo sme si hovorili o tom, o tej do Prahy Vaňka Václava Nesu. To sú rovno... Áno, to je z roku 1376. To je proste... To je staré. Jedna z, teda. Áno. Je to teda pránostika, ako sme hovorili, ktorá má ten názov Cicio Jan, aby sa to teda rímovalo. Mm-hmm. A týka sa mesiaca marca. Hej. Mm-hmm. No, môžeme o tejto povedať, že toto je taká najstaršia, čo sa zachovala? Alebo ešte... Ešte ťažko. Aj niekde ja myslím, že sú aj staršie, lebo však to chcem povedať, že
To, keď sme spomínali na toho regio Montánu, sa, no v Čechách určite sú starší, ale teraz, keď sa bavíme o Slovensku, tak to je už u nás začiatok humanizmu. Viete, že humanizmus prichádza trošku neskôr než v Taliansku, kde bola tá kolíska. No a u nás tu je ďalší element, a to veľmi významný. Totižto je to začiatok kníh tlače. Takže tu boli dôležité také tie inkunábuly, to boli také tie prvé tlačené knihy. A oni sa tlačia pôvodne v Čechách, lebo na Slovensku ešte teda nebola tlačerňa, a tak sa dostávajú k tým vedeckým dielám, sú také akoby prílepky, aj potom to dielo je obohatené teda o nejaké tie pranostiky a podobne. takže meteorologické veci boli ako taký prílepok, hej? No tak, viete, ako to nemôžeme tak brať, ale bereme to vzhľadom na to, že aj vtedajšie veci oni dobre rozmýšľali, že treba tieto poznatky dostať medzi ľudí. Medzi ľudí, hej, a šíriť ich, a jasné. Tam teda, to už ale sa musíme posunúť trošku neskôr, ja len tak spomeniem, že ono potom tie knih tlač, tá slavila úspechy, už máme potom neskôr aj tú Škarniclovú tlačiareňa, tam to už bola, čo teda zaujímavé, to som bola aj sama prekvapená, lebo ja som si vždy myslela, že tak jedna z takých tých najstarších dielník, kde vznikala, kde sa niečo tlačilo. Bola Skalica, to svetoznáme a určite na európsky trh v tom čase, teda to je Škarniclova tlačiareň. Ale prvá bola v roku 1563 v Komiaticiach, čo je dneska Komiaticiach? To je taká väčšia dedinka, má svoju históriu, ale tam bola prvá knih tlačiareň na Slovensku. A až potom teda v Banskej Bystrici, v Trnave, Bratislave. Ale tak to potom muselo byť dosť dôležité stredisko, nejaké tie Komiatice, keď tam teda bola prvá... Áno, Komiatice sú dodnes jedna z najväčších obcí na Slovensku a majú samozrejme svoju históriu, ale áno, tu bola prvá knih tlačiareň. No a to som chcela povedať, že tu začali vychádzať také, nazvime to, že nástené kalendáre, s prognózami na celý rok. Čiže to bol... to by bolo... To boli by almanachy, aj teraz. Almanachy. Ten prvý almanach vyšiel v roku 1493 a bol to almanach pre Uhorské kráľovstvo, aj sa tak volal. Hej? Čiže almanach pre Uhorské kráľovstvo, a tam okrem iného teda boli tie skvelé prognózy na každý mesiac, ale aj teda na vyhliadky na celý rok. No a dá sa povedať, že napríklad je také meno, vám to určite bude niečo hovoriť, tiež veľmi významná osobnosť, David Frölich, to bol rodák z Ľubice pri Kežmarku, a on bol vynikajúci matematik, historik, lekár. A okrem iného teda začal vydávať aj práve tak veľmi osvetovo také tie ľudové kalendáre. A nielenže v Levoči, v Bardejove, ale tie jeho kalendári vychádzali v mnohých európskych mestách. A ja neviem, od roku 1623, kedy s tým začal, tak vydával 23 kalendárov proste postupne, hej, každý rok jeden, ale ako hovorím, vydával ich v nemčine, vydával ich v latinčine a bol veľmi úspešný v celej strednej Európe. Takže napríklad u nás sa zachoval ešte od tohto spomínaného vynikajúceho vedca Davida Frölicha také pojednanie, to sa aj tak nazýva, že umenie hvezdárske milovníka hviezd Davida Frölicha s pranostikou hvezdárskou. Aha, no, takže tam už sa môžeme stretnúť s tým, že s pranostikou, hej? Áno, tak tam tak by som to povedal. Je to samozrejme, ono sa to volá tak, že minúci s pranostikou hviezdárskou od Davida Frölicha, umnení hviezdárskeho milovníka vedle spôsobu Martina Bernarda Krakovského k Slezské, Moravskému častky Uherského a Českého kráľovství zeme Přiležíčích horizontu spilnosti spravená a vydaná k letu páne a tak ďalej a tak ďalej. Takže tam už ste tam aj mali normálne celú oblasť, pre ktorú to teda on obsiahol celé. Tak, presne. Hej. Tak. No a potom
Máme, veľmi známe boli také tie levocké kalendáre a tie zase zostavoval a naozaj tak aj odborne, akoby kontroloval, to bol slieský astronóm Krištof Neubert. No a potom teda dá sa povedať, že už teda mali sme tu naozaj v mnohých, či to už boli nie priamo Slováci, ale povedzme ľudia, ktorí tu pôsobili z Nemecka, alebo napríklad tu pôsobil, to boli kalendáre Daniela Bazliata, majstra vysokého učení pražského. On tu vyučoval aj astronómiu napríklad na tejto našej Akadémie Istropolitáne, akože nejaký čas, no ono sa to striedalo, tá Akadémia Istropolitáne, keď sa otvorila, taková veľká slávnosť a teda a spočiatku aj teda sa volali kapacity, profesoria boli aj dobre platení, no ale postupom času, ako proste už ten Matej Korvinc mal trošku iné záujmy a tá už pokladnica bola prázdnejšia. Však aj potom preto bola zrušená. No. No, zobrali ste to tak zoširoka, že to teda na Slovensku, a nie na Slovensku, ale aj v Európe, bolo veľa takých, ktorí si uvedomovali, že nejakým spôsobom to, čo sa deje na nebi, nejakým spôsobom sa snažili na základe toho predikovať, čo sa potom bude diať na Zemi a aká bude úroda a podobne. Dá sa povedať, podľa toho, čo vy máte takto naštudované a pozreté, dá sa povedať, že ktorý, neviem, či už v tom 16. storočí sa, alebo 17. sa dá hovoriť o nejakom národe, ale dá sa povedať, že ktorý ten národ mal nejak najviac takýchto tých, poviem to tak po česky, prúpovidie k tomu, ktoré sa viazali, že to, čo vidím na oblohe a predikovať to, čo potom bude v spoločnosti alebo v pôde. A veľmi dobre sa pýtate, lebo je to naozaj tak, že my sa teda boli súčasťou Uhorska, ako Slovensko. Slováci boli ako uhorský národ, sa povedal, hej, teda, samozrejme, že tá slovenčina taká nárečová, gyrečitá tu sa udržiavala, bola, jasne. Ale tu už nám prichádza práve, a teda ja by som povedal, že vždy sme čerpali od susedného národa českého, kde, ja neviem, veď u nás bola založená v roku 1635 Trnavská univerzita a potom ja neviem, v 1657 univerzita v Košiciach, ale tá Pražská bola staršia, čiže samozrejme, a hovorím to preto, lebo na týchto univerzitách sa vlastne takisto dávali základy matematiky a práve astronómia a základy už aj meteorológie ako vedy. Takže viacej sa čerpalo a viac teda, a to sme si aj hovorili, že jednoducho tie pránostiky, čím ideme staršie do histórie, tak tým oni sú naozaj takou zvláštnou slovakizovanou češtinou. Alebo, že môžeme si zase povedať takú kúsoček, aby sme si teda, keď hovorím, že ktoré je najstaršie, to je ťažko povedať, ale napríklad sa nám zachoval kalendár z roku 1468. Hej, čiže to si 1468. To je 15. storočie. Áno, koniec. Teda, a zachovali sa z neho rôzne také veršiky, ktoré pripomínajú ako keby kalendárne pránostiky. Petra stolice začne se, jej urbán konec přinese. Petra stolice, myslíte február? 25. február? Ustanovenie stolice svätého Petra? Áno, presne tak. A tam to treba, toto je presne, čo aj vy hovoríte. Dnešný, nám to už dnes... Nám to nehovorí nič. Tak, lebo my s tým cirkevným kalendárom tak, nežijeme. Ale keď si iný ako cirkevný kalendár nebol, takže tam to bolo úplne jasné. No, Urban leto začína, Symforian je dokoná, Symforian dáva podzime, Kliment mu dáva, posiela... Kliment je na konci, áno. Kliment zimu oblibuje i svatý Petr ucezuje, hej? Čiže sú to veľmi archaické slova, výrazy, ja som to tu tak teraz len prešmatlala, lebo to je naozaj taká zvláštna čeština, ale tieto, taká archaická, hej? No a takýmto spôsobom vedené pránostiky my nachádzame samozrejme aj u nás potom, v tom období toho 15. 16. aj neskôr. Ano. A keď aj teda dnes už sú samozrejme poslovenčené, oni potom boli
teda akoby tak upravované, ale čím ideme akože staršie do histórie a pozeráme si v tých kalendároch, tak tam sú presne takouto slovakizovanou češtinou, keďže v tých Čechách bola skôr univerzita, skôr teda tí ľudia, nielen, nechcem povedať, že bádali skôr ako na území Uhorska, ale ako si skôr sa tam to podarilo, alebo boli tie snahy, aby sa to dostalo medzi ľudí, lebo tie pravostiky boli akoby osožné pre tých ľudí. U nás napríklad to bolo, my sme museli čakať až na Fandliho, ktorý to teda naozaj poňal. A to je tiež veľmi zaujímavá osobnosť, on bol v podstate profesiou katolický kňaz a jemu to aj bolo vyčítané. On každú nedeľu, keď mal kázeň, tak pilný domejší a polný hospodár, hej, uhorovka včela, pretože on nabádal naozaj tých sedliakov, ako dôležité je mať vlastnú, aj keď malú včelnicu. On bol taký popularizátor. Tak, ale pritom rozpráva to tak, aby mu tí ľudia rozumeli. To boli sedliaci, ktorí on žil v období, kedy napríklad ešte sa používala latinčina, ale on sa snažil, a takto aj bolo dohodnuté, že celé tá liturgické obrady sú teda v latinčine, ale kázeň bola v reči ľudu, aby trošku to rozumel. Tak on tam veľa dával práve tých osožných rád. Hej? A takisto, kedy vlastne treba orať, kedy a čo a ako. Čiže on bol taký ten propagátor, ktorý a v tých jeho dielach nakoniec tie pranostiky práve v tej slovakizovanej češtine alebo teda takej slovenčine archaickej nájdeme. Takže by sme mohli povedať o Fandlim ako o takom prvom, už som to spomenula, že popularizátor niečoho takého. A je z toho obdobia nejaká pranostika, ktorá by sa treba zachovala až do dnes? No on napríklad s veľkou pravdepodobnosťou, lebo on to teda, ja som to aspoň nenašla, ale možno, že samozrejme nie som taká detailne znalkyňa jeho diela, ale v tom čase on napríklad hodne sa inšpiroval, to boli také tie ľudové kalendáre, ktoré vychádzali ako aj v Čechách, a tam bola jedna časť, ktorá sa normálne nazývala, že pranostika. Mm-hmm. A to bolo rozčlenené na samostatné také tematické skupiny, že o panujúcej planete roku. Mm-hmm. Áno, to bol ten hlavný. Áno, hej, o zime, o jari, o lete, o jeseni, potom o vojnách a o chorobách. To je veľmi zaujímavé. O úrode, o pohybe slnka a mesiaca. A najkrajšie sa mi páčilo, že o uhorskom kráľovstve. Mm-hmm. Že z tohoto vidíme, že hoci to vychádzalo, dajme tomu, v Čechách, tak o uhorskom kráľovstve oni... Sa to skôr stiahlo na to domáce, hej, na tú domácu scénu. Svoje Rakúsko-Uhorsko, no ale no, tak áno. No, takže toto bolo veľmi... A toto napríklad, oni potom Češi mali ešte tiež také, že o válkach, o nemocech a ja neviem, o to tak isté. Áno, lebo však to teda výrazne zasahovalo aj choroby, aj vojny do takého bežného chodu života. Áno, a potom teda to je zaujímavé, že sú tam aj také výroky, rôzne povery, veždby, iracionálneho charakteru, samozrejme, tam napríklad boli predpovede, ktoré, lebo viete, čo ako trápilo tých ľudí, čo my si ani neuvedomujeme, že to bolo mor, cholera, však ten mor chodil každých 100 rokov pravidelne. Áno. No, takže predpovede, ktoré, a to je zaujímavé, že to celé generácie vlastne žili s tým morom, čiže pre nich aj to vnímanie smrti a hladu a podobne, to bolo niečo, na čo boli ako keby pripravení. Však aj epidémie to bolo. To áno, bolo to súčasťou života spoločnosti. Ale, a teda na toto sa nadväzujú, že také predpovede moru, hej, ako zistíme, ako je mor, choroby, vojnu a podobne. Čiže to sú také orákula, môžeme povedať. A orákula teda ako niečo ústne podané? Alebo orákula, nejak to boli výroky, ktoré opisujú nejaké praktické úkony, na základe ktorých sa predpovedalo nielen počasie na celý rok, ale aj tieto rôzne morové rany, alebo teda nazvime to tak, že tie zlé veci, no, ktoré nikto nechcel, aby ich stretli.
No a tuto, a to je teraz o tom, prečo o tom tak rozprávam, pretože tie výroky sú také veľmi popisné a sú mechanickými prekladmi z inojazyčnej predlohy bez nejakého poetického obrazu. Čiže tu je jasné, že tou predlohou mohol byť a zrejme bol kalendár, ktorý vyšiel nevieme kde, presne vo Francúzsku, v Anglicku. Hej. Aha. No. Takže dostalo sa to a ešte by ma celkom zaujímalo, že či keď to preložili, že či ten kalendár bol vlastne na ten rok, na ktorý bol preložený, alebo to bol trebárs kalendár, ktorý bol aj niekoľko rokov starý už vlastne. To bol kalendár, ktorý on bol vytlačený a platil pre rok. Zachovalo sa nám ich niekoľko, napríklad v takej dobrej podobe. Tlačili sa každý rok, tak jeden sa zachoval z roku 1650 a druhý z roku 1625. Ale boli vydané obidve v Prahe, mm-hmm. hej? Ale teda ako hovorím, dotýkali sa aj toho Uhorského kráľovstva. Ale tam, ako sme zistili, že teda mnohé tie veci pravdepodobne boli prevzaté. Hej, lebo tak to je, že tam to rímovanie teda o tom svedčí, že to bolo zrejme mechanicky preložené. Ale nemali čas to dať do rímov. Áno, ale viete, čo je na tom zaujímavé? Ja si myslím, že tá dokumentačná hodnota, lebo tá dokumentačná hodnota v tých konkrétnych analýzach, v tých výrokoch môže byť ukazovateľom vývinu, povedzme, toho žánru a nejakých medzižánrových kontaktov a žánrového povedomia. Hej. Čiže to sú, ono sa to potom aj tak nazývalo, napríklad tých kalendároch, ktorí boli vydávané v Čechách, že selská pravidla. Mm-hmm. Hej. Keď sa to poslane, čiže sa pravidla pre rolníka, alebo pranost, týka sedlská, hej, tak teda, takže samozrejme pravopis s tvrdými a tak, až to je, hovorím, archaická záležitosť. No a táto pranostika selská, to sa tešilo a to konečne padlo na tú úrodnú pôdu, že to potom začalo vychádzať samostatne, hej, čiže už nie tie morové a iné, to ano, vychádzalo ano. Tiež, ale To bolo ako odčlenilo sa to, hej. Áno, to už vychádzalo samostatne a vyslovene sa to týkalo len pranostik pre prácu rolníka teda. No, takže takúto sme mali napríklad aj my v Skalici v roku 1793. Mm-hmm. A ja ešte poviem, vám sa tak zaujímavé volalo, že selská pranostika, to kým príkladom gest knížka o povietši a správa o spôsobilosti času, ktorá rok od roku všezvie deti se môže. Hej? Mm-hmm. Tak ťažké. Hej, ale už tam bolo to povetrie, takže už by som to tak trošku sťahovala, že také trošku meteorologické by to mohlo byť. No a máme tu aj tak pre zaujímavosť, že čo to obsahovalo. No. Hej, začínalo sa to básňou o počasí. Potom to je dobré, Předmluva mudrcov. Tak nejaký prec, áno. Aby tomu dali jasný vedecký rámec. No. Poznání počasia celého roku na Vánoce. A toto je to dôležité, čo sme máte. Vianoce, tak ako pre tých starých Slovanov to bol vlastne zimný slnovrát. Uh-huh. U nás, my keď sme sa tak rozprávali pomimo, tak vlastne vy ste to veľmi pekne povedala, že tým pred zmenou kalendára, tá Lucia, ktorá je 13. decembra, to tak akože akoby splývalo s tým zimným slnovratom, ale teraz už ten zimný slnovrat nám sa nekryžuje s tou Luciou. Je to o nejakých 8-9 dní je to neskôr posunuté. No, ale tak bereme ešte, že tí ľudia sa to často ešte ako keby zostávalo ako nejak tak v mysli, že teda ten zimný slnovrat. Z toho sú aj také nepresnosti, že ja som tak to tak odbočím, že tá Lucia je naozaj taká veľmi bohatá na rôzne zvyky a tak sa tak spájala s bosorkami a chudiatko za to nemôže, lebo to práve sveto Lucia, luk, svetlo, akože s bosorkami to nemá až tak veľa spoločného, aj keď to celé obdobie sa nazývalo strižie dni, hej, ale to tam vznikajú tie nedorozumenia, že ako keby dávno to ústnou tradíciou. Sa to podal, stále sa to tlačí pred sebou, bez ohľadu na to, ako ide svet okolo, takto to raz bolo a už to tak dotlačí. Presne tak to je a
teda ľudia sa si teda mysleli, že ten zimný slanovár ako vyvrcholuje na tú Luciu, takže tie stridžední vrcholia, že tie strigy teda robia nejaké ataky a tak ďalej. No ale vieme, že stridžední končia v podstate až Štedrým dňom. No, mm-hmm. Ale dobre. Tak, ale ešte ja sa vrátim k tejto, k tým selským pravidlám, lebo teda hovorili sme, že sú tam, je tam tá predmluva mudrcov, poznaní no. počasu v celého roku. To je normálne odborná knižka, lebo najskôr máte úvod, potom máte zhrnutie toho, že čo sa o tom vie a potom vy k tomu niečo nové prikladáte. Však to je napísaný odborný článok celý. A teraz si zoberte, že prečo mňa toto tak veľmi zaujalo, že poznanie počasia celého roku na Vianoce, pretože tam nález sledoval sa od Lucy do Vianoc. Každý deň, každá noc mala svoju moc a na základe toho sa vlastne robila prognóza, hej, v úvodzovkách, prognóza na celý ten rok. Tak, takže aký bol deň, tak sa proste z toho vychádzalo, že či tá jar príde neskôr, či veľmi orientačne, ale tak to bolo. A potom druhá várka, kedy sa to sledovalo, no. bolo od Štedrého dňa, dá sa povedať, že do toho nového roka. To tam bolo spojených nielen so sledovaným počasia, že gázdovia, ale viete, čo je zaujímavé? Ja teda som dieťa toho 20. storočia, čiže nepamätám si, čo bolo ešte, ale musím vám povedať, že ja som, keď som chodila na výskum, tak ešte som sa s tým stretla, že mi môj respondent, ja neviem, bolo to niekedy v 80. rokoch 20. storočia a ten pán mal už dobre cez 80 rokov a on mi ukazoval pútnika svetovojtežského, kde mi hovoril, že aj on si robil proste... Poznám. Ale moja robil, stará mama. Ale viete, z toho, že si, presne ako to robili tí predkovia, že teda takéto počasie. Áno, aj moja stará mama. Mala no, pútnik svatovojtežský, kde si to zapísal. S takouto ceruskou, čo ste museli nasliniť, aby tak, vám to potom napísalo. Tak. No. Presne tak, takže ono to bolo do určitej miery samozrejme živé u tých starších ľudí, ktorí boli takto zvyknutí. Tak ale iný spôsob nemali. Zase zoberme to tak. No áno, však... hoci, ako hovorí meteorológia, tie základy vedeckej meteorológie sú veľmi staré, ale kedy ona dá sa povedať, že dosiahla taký naozaj ten vedecký ráz. To až na prelome 19. a 20. storočia, lebo tam sa začalo vtedy definovať, čo je níž, čo je výš. Na začiatku 20. storočia sa zadefinovali fronty. Ono to, akože áno, tá teplota sa merala, zrážky sa merali, ako som hovorila, zrážky dokonca skôr ako teplota. Hej, pozorovalo sa smer a rýchlosť vetra, keď sa plavilo z bodu A do bodu B, ale také tie, že ozaj vedecké zápisky, alebo z toho pohľadu, ako to my teraz chápeme, že veda to zase nie je až také staré. No, však preto hovorím, že nemôžeme sa čo čudovať, že ešte v 30. rokoch 20. storočia alebo v 40. rokoch si tí ľudia slinili tú celú skúru a písali. No, však... no, vy ste spomínali Luciu ako takú, že k tomuto dňu alebo k tomuto menu sa viaže veľmi veľa pranostík. Je ešte, alebo sú ešte nejaké iné mená iní svetci, ktorí sú takí, poviem to tak, že bohatí na pranostiky? Jo, tak tých je akože veľa, ale ja navrhujem, že tak dobre, povedzme si také, tých pranostik je veľmi veľa. A ja som teda vybrala pár takých, ktoré sú také už akože poslovančené, aby som si tu nelámala. Hej, že ako rečou, áno. Také, ktoré nám teda hovoria na mesiac december a tam práve vidíme, že ako ten december bol dôležitý, bol tým milníkom magickým a ako vychádzali tie predpovede dlhodobé, že aké bude nasledujúci rok. Tak napríklad, blatnatý december, blatnatý celý rok. To znamená... Tak to by som si akože netvrdila celkom, ale dobre. Takže blatnatý, vyslovene blato, nie je zamrznutý, ale vyslovene presne, blato. Také, že prší a nemrzne nič, áno, takže áno. Ten celý dobre. Rok bude blatnatý, no blatnatý taký, že na nič. Hej, no. Áno, tak. Jar síce môže prísť skôr, ale furt bude pršať furt a podobne. Furt bude pršať, že... potom bude vlhké, nebude sa ísť dať do polí. Tá bude rozmočená a tak ďalej. Môže, keď tam niečo dáte, môže to tam zhniť, no. No, alebo ak je december studený, je vždy s úrodným rokom spojený. Tak dobre. Aká zima v decembri, také teplo v júni. Neviem síce, aká je tam korelácia medzi decembrom a júnom, ale dobre. Aká zima v decembri, hej? No, lebo ten jún bol polovica roka, ano. Takže to tak akože vychádzalo. Vychádzalo, to by mohlo. Dobre, čo ešte máte? No,
Čo v decembri nespravíš, v januári nedohoníš? No, zase, ale keď si predstavíme, že december bol skôr mesiac, kedy sa opravovalo nejaké náradie a niečo sa robilo. To by mohlo súvisieť s tým, že v januári sa to už celé nejako rozbieha a už keď nemáš opravené, no, tak už potom v januári nedobeneš. Úplne to je presne tak, ako hovoríte, zoberme si také vinohrady, hej, však tam už v januári sa strihalo. Áno, sa už takže v decembri bolo treba mať všetko nachystané, nachystané nožnice, už to mohlo byť. No, alebo teraz toto je veľmi pekné. No. To je naozaj taká akože veždba. Aké veľké sú cencule v decembri, také dlhé budú rúrky z kukurice. Ale toto zase je zaujímavá pranostika, lebo kukurica, to už je taká, by som povedala, novšia pranostika, lebo kukurica u nás nie je domáca plodina. Jasné, hej. Áno, no však ona prichádza niekedy v tom 17. storočí no. Postupne. Teda, no ale tak kukurica... Takže čím dlhší cencul, tým dlhší je ten šulok z kukurice. Viete, napriek tomu, že tá kukurica nebola akože domácou plodinou, veľa veždieb sa k nej viaže, napríklad taký ideál krásy, to by ste verila, že tiež sa veštil z kukurice, že keď... No musím... No, dajte. Keď chcela mamička gravidná a teraz už ako... Lebo ten ideál krásy bol vždy, hej, pre mužov, pre ženy, to akože nie je nič nové pod slnkom. No tak keď chcela, aby malo dieťatko, tak sa patrilo, že aby malo krásne kučeravé vlásky. Tak mala trošku ukradnúť kukuricu, takú, ona keď sa olúpe, tak tam má také tie kadere. Takže s tou kukuricou tam toho máme veľa. Viacej, no a znamená to ale jednoznačne, že to bola veľmi významná plodina keď sa ujala. No a niečo k adventu tam nemáte? Lebo advent ten presahuje čiastočne aj do novembra. Ešte poslednú vec, ja si myslím, že toto aj platí. No, zelené Vianoce, biela Veľká noc. To znamená, keď je na... Ale to zase celkom... Tuto by som sa dokázala s vami, nechcem povedať, že do krvi pohádať, ale Vianoce sú stanovené presne. Ale Veľká noc je pohyblivý sviatok. A Veľká noc môže byť od konca marca, kedy to môže byť naozaj studené, až do konca apríla, kedy máme z posledných rokov tohto storočia, že to môže byť už až teplota k 30 stupňom Celzia. Môže byť, ale bavme sa o pranostike a o tom, že tie pranostiky samozrejme dneska bereme z rezervou aj my si to tu len ako tak rozprávame, spomienkové rozprávanie, ale berme to tak, ako to tí ľudia mysleli a v tohto jednoznačne teda, že ak tie na Vianoce, hej, teda sa myslí, že koncom decembra bolo teplo a proste naozaj, že zelené všetko, ešte dajme tomu, že... Vianočná obleva, to je štandardná singularita. Jasné, však dá sa to takto povedať, ale biela Veľká noc, tam to je celkom pochopiteľné. Ľudia vedeli, že tá zima príde neskôr. Neskôr, ona raz príde, sa ten sneh musí objaviť a musí prísť. Posúvalo. A tam bol ten strach, že teda kedy budeme orať, keď ešte sneh nezíde. Hej. No. Mm-hmm. Rozumiete? A mm-hmm. Hlavne sa jednalo zase nie o južné Slovensko, kde proste tá zem bola trošku iná, žirná. Ale teda väčšinou územia Slovenska. Hej. Áno, tak zoberme. Tam potom sa... ono sa obyčajne ten sviatok svätého Jozefa robotníka, to mm-hmm, je ten to je 19. marca. Tak to bol taký Áno, bol to taký termín, kedy sa vyrážalo do polí a začali sa jarné práce. Ale kedy môžete potom vyrážať, keď tam ešte bolo snehu po kolená, alebo tam bolo nejaké blato a nedalo sa do toho. A k tomu sa viaže, a teraz neviem, či ja to tak dobre poviem, ale to sa ináč aj mne strašne páči, že to sa teraz viaže na hromnice, tuším. No, hromnice sú 2. februára, tuším. Že na hromnice radšej vidí gazda vlka, alebo bača vidí vlka v košiari, ako gazdu v košeli. Hej. Mi to páči, je to veľká... Hej, ale to je pravda, to by vám aj teraz povedali tí, čo sa teda poľnohospodárstvom zaoberajú a čo s tým, alebo majú čo k tomu povedať, že je veľmi zlé, keď na začiatku februára je už tak teplo, že vás to láka ísť do pola, pretože to potom príde nejaký vpád studeného vzduchu, však ten studený vzduch ešte niekde je a vlastne
tú vašu prácu a možno, že už aj tie rastlinky, ktoré vzišli v tom teplejšom februári, už to vlastne je celé zbytočné. Musí sa to robiť znova. No ja si dovolím povedať, že neviem, či sa vám bude súhlasiť, ale ja by som o tejto pronostike povedala, že 100% nepravdivá. Áno, túto by som povedala, že áno. To ja vždycky zažívam, že ono občas sa naozaj v tom februári tak krásne vyčasí. Áno, a teplota už ide veľmi tak vysoko, dokonca potom to môže byť až 20 stupňom. A príroda sa naštartuje, lebo ona chodí na teplotu, nie na kalendár, hej. Tak sa tu už celá naštartuje, začína pučať, začína sa už nahadzovať kvetné púky a príde zima a je to celé zle. A potom príde apríl a máte sneh a proste mráz a zimu a zase vyťahujeme všetci tie vetrovky a kabaty a tak. Takže hej, no áno, je asi určite aj, ja som si to aj tak nachystala, že na každý ten deň v tom decembri, lebo ten december je na to, ako on je taký bohatý, by som povedala. Ale aj podľa tých knížiek, čo tiež mám doma, a niekedy sa čudujem, že ku každému tomu decembrovému dňu je nejaký svetec a už sa k nemu viaže nejaká tá pranostika, ktorá sa snaží povedať, ako to bude ten ďalší rok. Lebo december už ako posledný mesiac v roku už tak trošku odkazoval na tie dni toho budúceho roku. Napríklad, a to máte úplnú pravdu, také poznáme, že 4. decembra je Barbora, to bolo kedysi veľmi také populárne meno na Slovensku. Sveta Barbora vyháňa drevo zo dvora. Áno, lebo vtedy už bola zima, bolo treba kúriť. Ale napríklad na 3. december, a to je pranostika, ktorá presne nadväzuje na tie vaše slova, že ako kedysi ľudia poznali ten cirkevný kalendár a bolo to pre nich taká až alfa omega, o svatém Františku k Saveru, ledový vítr fičí od severu. No. Hej, to sú presne také tie pranostiky, ktoré sú u nás už teraz menej známe. No, lebo a myslíte si, dobre, tak tieto pranostiky, teraz ich berieme ako také naše dedičstvo, ktoré sme tu získali po našich predkov a niekedy sa nad tým usmejeme a povieme si, že neverili niečomu alebo neverili meteorologom, no nemohli veriť meteorologom, lebo meteorologovia, nechcem povedať, že v takých 30-tych, 40-tych rokoch, samozrejme, že už boli aj predpovede počasia, už to teda v rozhlase išlo, už boli informácie o tom, aké má byť počasie, ale myslíte si, že tieto pranostiky, ktoré sme my tu zdedili po tých našich predkoch, sa ešte niekedy v tom minulom storočí rozvíjali, alebo že ešte boli nejaký taký, jak by som ich nazvala, ľudoví rozprávači, neviem ako ich nazvať inak, ktorí trebárs ešte nejaké tie pranostiky vytvárali a šírilo sa to ústnym podaním? Ja myslím, že áno, určite by som povedala, že aspoň to 19. storočie nemuseli byť celkom nové, ale teda minimálne sa tak trošku aktualizovali a poslovenčovali sa. Hej. Čiže, lebo tí ľudia tak sme hovorili, že tí naši pradedkovia a prababičky si teda hlavne teda muži, ten hospodár. Hospodár, jasne. Čiže oni si to celé generácie zase odozdávali, že on mal tie kalendáre od svojho otca a odozdával potom svojmu synovi. Takže tam dochádza k určitým teda takým zmenám, samozrejme, lebo to počasie sa trošku vyvíjalo, zmenám sa to aktualizovalo. A nakoniec, tak ja som niekde čítala aj dnešné také pranostiky súčasné, ale to sú už naozaj také. Že či ste čítali tú istú, no dajte. Tak, neviem, nemôžem to takto, celkom nechcem uražať zase, ale hej, no vznikajú, aj keď sú to už dneska ako také recesistické, to ano, už ano. Nemá. No mne teda veľmi poviem, že až vyrazilo dých, keď som sa dozvedela, že na Svetu Agátu treba dať poliu superfosfátu. To je evidentne pranostika, ktorá niekedy v 50. rokoch a snažila sa spojiť tú minulosť, hej, to náboženské cítenie s niečím novým, lebo taký superfosfát, rozumiete, to v 40. alebo 30. rokoch, to je. Tak to som sa teda veľmi, veľmi podivila. Áno, je takých viacej teda, ktoré vznikajú. A pritom, ako aj by to aj mohlo byť, lebo Agata je vo februári, takže áno, treba to pole pohnojiť. Hej, jasný odkaz na to, že treba dodržať agrotechnický termín. Ja, niekedy sa to tak hovorí na svatou hátu, no, takže dáme superfosfátu. No. Ale to, je to áno, však Agata, háta, to je to isté. To je to isté, áno. Tak je to tieto mnohé takéto recesistické
pranostiky vznikali práve v Čechách a na to Slovensko sa tak importovali a poslúžili. Že Češi mali tak ale vy ste vo mne zrútili jeden svet. Ja som si myslela, že toto je naša pranostika, naša ako Slovenska. No, v tých Čechách vznikali tie JZD, teda tie jednotné družstva trošku skôr ako u nás. U nás sa tí ľudia viacej držali tej pôdy. Áno, lebo keď mám pôdu, tak niečo mám. Niečo to vlastne. Bolo trošku neskôr a je to také aj smutné príbehy sú tam. No, ale dobre, takže ja neviem, aby sme ešte to uzavrime nejakou peknou pranostikou. No, trebárs, ktorá sa vám tak najviac páči? Alebo ktorú ste si, ja neviem, ktorá sa vám páči, to je jedna, a druhá taká, že ktorá vás tak akože prekvapila, že jak na toto došli. Tak vyberte si. No, ja skúsime teda to uzavrieť povedzme tým 24. decembrom. Dobre. Takže to je napríklad, aký je čas na Adama a Evy, také budú nasledujúce dni zase, taká ako kvázi až veštecká. Uh-huh. No dobre, ale ja by som sa teraz opýtala nasledujúce dni, a ktoré? Nasledujúce 2 dni, 3 dni, mesiac? Nie, tam sa to myslí ako nasledujúci rok. Sa už myslí až tak, takto? Aha. To už sa, to je tam práve tá prognóza. Ale sú také, no toto, keď hovoríte, že ktorá ma prekvapila, tak to tá ma prekvapila, ale tomu som si to tak vysvetlila, že ako to mysleli, že keď je hus na Vianoce na blate, na Jozefa bude na ľade, hej, čiže taká obnova. Obnova, no. Ale to trošku nesedelo, lebo tie husy obyčajne... Ja si myslím, že veľmi málo husy sa dožilo do Vianoc. Toto, že oni ich na tú jeseň už postupne nakladali. Áno, štopali, aby teda bolo, aby tam, bolo čo jesť. Áno, hej? Však to potom silvestrovská, prešporská husa a tak ďalej, máme recepty, takže toto je také... Je to taká, a skôr by som povedala, že to možno ide práve až k takým tým modernejším, teda takým novším a trošku nám to tam nesedí. Ale čo je krásne, čo je krásne. No. Keď je na štedrý deň, večer mnoho hviezd, je mnoho zemiakov. Nie je to krásne? No, mnoho hviezd, ale to by znamenalo, že by bolo málo oblačnosti, aby som ja vôbec tú hviezd na tú oblohu videla. Hej. Ospravedlňujem sa, že ja to teda vzťahujem na tie poveternostné podmienky. Ale to je pekná. A keď si zoberiete, že v minulosti, však nemusíme ísť do 17. storočia, stačí nám ísť do 19. začiatok 20. storočia a nebol ešte proste taký ten svetelný smog. Áno, pekne ste sa pozreli a videli ste. Krásne to. No a teraz, ale to nám svedčí o čom, že viete, ako veľmi tie zemiaky, tá Mária Terezia ich tak pretiskala, jak strašne sa ľudia bránili. Však druhý chleba to bol potom. Dodnes je zemiakový, ona to tak, zemiakový chlieb. Dneska si môžeme kúpiť. Čiže potom sa to koncom 19. storočia to Slovensko bolo jednou z prioritných krajín, kde sa veľmi kvalitné zemiaky a všade sa urodili. Takže tuto nám to, o tomto nám to hovorí. Že no a zemiakov. Posledná otázka. Podľa vás, myslíte si, že tieto pranostiky, ktoré sme tu úplne, že nechcem povedať, že od Adama, ale veľmi hlboko sme išli a myslíte si, že tieto pranostiky prežijú aj do tých nasledujúcich rokov. A stále to bude ako taká studnica nejakej ľudovej múdrosti? No, pranostiky sú také zaznávané, to máte pravdu, že skôr tie príslovia a porekadla, oni k ním, ako sme hovorili v úvode, že tak trošku ako tá parémia patria. Mm-hmm. Ale ja si myslím, že áno, veď už je to úžasné, že teda už ich máme zozbierané, veď ja spomeniem, bol tak, tých zberateľov bolo viacej, ale tak za Turecky bol jeden z prvých, ale aj v 20. storočí v Dúha vodu pie pani Zuzana Profantová, ona vlastne urobila tiež takú veľkú zbierku. A ona si myslím, že to celé, že znova ako keby, nechcem povedať, že obrátila, ako keby teda ukázala ľuďom, že pozrite sa, čo tu všetko máme. Hej? Áno. A je to teda tiež jedna z takých najkomplexnejších kníh, ktorá naozaj hovorí, obraciete pranostiky na každú stranu, čiže podľa tých ročných období, podľa jednotlivých mien a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že nestratia sa už pranostiky a ja si ich tiež tak rada čítam a sa tak aj teším z toho, že tí ľudia, alebo
Jasné, my dneska môžeme povedať, no, boli proste, boli povrčiví a tak ďalej. Tak máme tam napríklad také jedného z učencov, to bol Michalko, učiteľ, ktorý teda nabádal a veľa spisov mal proti tej povrčivosti. A on napríklad trošku aj o tých pranostikách tam hovorí, že to sú akože, že gro je tam ako poveri a tak, ale tak predsa ale pre mňa... Asi... To každá, keby sme si to tak pozreli, tak je, respektíve boli klimatológovia a meteorológovia, ktorí sa vyslovene zaoberali tým, že tie hlavné pranostiky, ktoré boli, ako napríklad 40 Medard a Lucia a Katarína a podobne, že to prebrali aj a venovali sa tomu aj z toho klimatologického pohľadu a vždy tam bol kúsok rácia na tom, niečoho sa tam dalo chytiť jednoducho. A to s vami úplne súhlasím, čiže pre mňa sú mnohé tie pranostiky veľmi také aj vtipné a myslím, že aj pre veľa ľudí a jednoznačne oni patria do toho nášho takého duchovného, kultúrneho bohatstva, odrážajú aj slovenské dejiny, či chceme, či nie, tak proste hej. Tak áno, takže buďme radi, že ich máme zozbierané a že, lebo teda ja sa často stretám s tou otázkou, že pani Nadaska, že to, aký to má význam ešte hovoriť o tých pranostikách dnes, však to počasie je úplne iné a tak, no, vždy boli nejaké výkyvy, hej, no tak jasné, môžete vy povedať no, jasné, o tom. Jasné. Ale teda jasné, že to význam má už len tou krásou, tie pranostiky sú nádherné, naozaj ako tak zvukovo, ale mne to znie. Takže tak na svätého Tomáše zima sa nám rozpráše. Tak, no. Tak. A to je tak týto to už. Uvidíme. Už to môžeme pomaličky aj ukončiť, lebo to je tak krásna téma, že by sme aj 2 hodiny prerozprávali. O tom by sa dalo veľmi veľa. Ale v každom prípade, ak by som to teda mohla zhrnúť, tak má to hlbokú historickú tradíciu. Tiahlo sa to stáročiami a stále boli k tomu ľudia, ktorí k tomu niečo nakladali a v tom 20. storočí, keď trebárs nebolo ani toho rozhlasa, ani teda ten rozhlas a ani si noviny veľmi nekupovali, kde by sa dozvedeli o predpovedi počasia, tak to bola jedna z možností, ako posúvať ten život roľníka alebo poľnohospodára, boli sme takouto krajinou, ako to posúvať dopredu. Úplne s vami súhlasím na 100% a podpisujem to. Tak, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas. Mojou dnešnou hostkou bola etnologička pani Katarína Nadaska a rozprávali sme sa o pranostikách, o ich histórii, o ich prítomnosti a o tom, či nám ešte vlastne vôbec niečo do budúcnosti budú vedieť povedať. Ďakujem vám, že ste nasledovali.